Niečo neskutočné, krásne. Takže prišiel som tu k nejakému kostolíku na okraj nejakej dedinky, kde je rieka. Každý niečo robí, každý s niečím podniká. Hello! Každý niečo robí, každý snaží sa otvoriť nejaký obchodík alebo niečo robiť a nejak si privyrobiť. Takže čaute všetci. Budem musieť hovoriť kúsok hlasnejšie, pretože som pri ceste a počuť tu veľa aut. A ja sa nachádzam pri tomto rezorte Doña Emiliana. A ak vidíte, je tu krásne prostredie. A ja som tu proste na toto prišiel iba tak náhodou, lebo sme s mojou priateľkou hľadali nejaké miesto, kde urobiť nejaký menší kemping, prespať v stane. A našiel som takýto nejaký ranč, na ktorom som sa chcel opýtať, že či je možné si tu rozložiť stan a prenocovať. Povedali mi nie, není to možné, ale ponúkajú ubytovanie, ktoré si ukážeme, ktoré sme si nakoniec zobrali. Sme sa rozhodli vlastne neprespať v stane, ale u nich v chatke. Pretože minulé noci sme spali v stane a tiež za nocľah sme platili jednému rezortu. A tuto to je docela lacné aj na tú chatku, takže pozrite na ten strom. Niečo neskutočné, krásne. A z tejto strany to ešte ono krajšie. Vraj toto je národný strom filipínsky. Tam bolo hore nejaká opica, alebo čo? Alebo sa mi teda zdalo? Je to krásne. Na raňajky som si pripravil miešané vajíčka a na obed kuracie kari, ktoré práve vidíte na obrazovke. Urobil som si ho viac a zabalil aj do obedára, tak sme tento deň nemuseli minúť ani 1 peso na jedlo. Ešte raz na ten strom veľký. Tree of Life. Strom života. Fakt veľmi pekné. Vyzerá to tu ako nejaký ranč. A tam vzadu, tento dom, tam majú tiež nejaké izby. Ak vidíte tam, jedna druhá izba je dosť veľké. Ponúkali nám aj tie, ale tie sú drahšie. My sme zobrali skôr niečo také divokejšie pre zážitok. Preto, aby som zažíval dobrodružstva. A v obývačajnej miestnosti vystavané stehal si nepredstavujem tráviť nejaké dobrodružstvo. Takže sme sa rozhodli pre niečo takéto. Stojí to za noc 800 peso. 800 peso je zhruba nejakých 11-12 eur na noc. A máme túto tretiu.
vilku. Vyzerá to fakt pekne. Dobre, ideme pozrieť do tej vilky. Sme akurát zabednení. Lebo sme si chceli pospať. A to sú vlastne také sedačky so stolíkom vonku. Tu sú vlastne odťahovacie dvere. Všetky okná sú tu teraz pozatvárané. A to nebudem teraz otvárať moc, stačí jedno. Aby som vám ukázal, že máme zložité nejak veci. Tu je jedna posteľ, tá madrac sa dá dole. Tu je okno tiež zatvorené. Je tu tma teraz, lebo všetko tu je pozatvárané. Čiže takto, ak je táto matrac, to bola tiež aj túto druhá matrac, ale tu nám zložili a poslali nám to, hej. Mám notebook, budem si strihať nejaké video. Si dali fén, aby sme tu mali viac vzduchu. Čc. A nejaký dogo nám tu ide. Čc. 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 Otvoríme dvere, aby sme ho vyprevadili vonku. Takže je to postavená chatka z bambusov. A tu spinka moja princezna. A tu je také umývadlo. Tu sú vlastne dvere do zátišia niekde. V druhej chatke. OK. Žiadna slava, ale sú také dobrodružné. Tak ja som sa to rozhodol zobrať. Tu máme toaletu. Sprchový kút. Tak. A za toto čudo sa platí nejakých 11-12 eur. Ale proste akože tu sa môžu vyspať dvaja. Tam sme dvaja my. Čiže 4 osoby. Keď tak ešte tu sa dá aj na zem dať nejaká matrac, že môžu doniesť. Čiže a tu vyspíte aj viacerí. Že keď chcete fakt low costovo žiť, nie že žiť, ale proste na nejaký čas prísť na Filipíny, tak si myslím, že tento ranč alebo rezort, tak ja by som to nazval rančom, lebo mi to strašne ranč pripomína. Keď si to rozdelíte nejak medzi 5, že tu prídete iba prespať, hej, že aby ste mali nejakú strechu nad hlavou, hej, kde sa zložiť a tak ďalej, prespíte 5 ľudia, 6 kľudne a celý deň ste preč, chodíte, hej, po dobrodružstvách, tripoch, zážitkoch, tak máte to fakt na hlavu, čo 2 ečka za deň. 2 ečka na deň. Čo nie je vôbec špatné. Tu sú nejaké... Čo sú to? Nejaké prístrežky. Je tu viacej prístrežkov. Môžete si vybrať ktorýkoľvek. S výhľadom na oceán. Na, dámy a páni. Máme aj stan, lebo posledné noci sme stanovali kade tade. Tu je kľud, hej, je tu tichúčko. Takže mne sa to veľmi páči.
Tam je džungla. Teta hovorí, že to tu ešte rozširujú. Že chcú kúpiť tu nejak jetsky, aby sa dalo na oceáne kúsok previesť. Teta má nejakých 83, už je stará. Dona Emiliana. Takže ranč J.R. Ewinga. Jak sa volal ten druhý jeho brat, Bobby? Bobby and J.R. Ewingovci. Dallas. Taký starý televízny seriál. Keď som bol malý, rodičia to pozerali aj kade tade. Veľmi to bolo populárne. Oni mali vlastne taký nejaký ranč veľký, kde sa starali, proste mali kone, boli nejakí kouboji alebo niečo také, hej. Starali sa do dobytok a všetko. Mali strašne veľký pozemok a proste toto mi to tu tak pripomína kúsok. Bude to také rozsiahle, hej. Takže. Dobre. Tak a zvyšok dňa sme si na tomto ranči užívali oddych. Pozreli sme si na notebooku film a večer sme len sedeli pri mori, rozprávali sa, počúvali hudbu a obdivovali nádhernú hviezdnu oblohu. Nasledujúci deň som sa po raňajkách, ktoré tvorili párky a vajíčka na tvrdo, rozhodol vyraziť na celodenný výlet na motorke po okolitých dedinkách. Bohužiaľ som si nevšimol, že pamäť na kamere je už takmer plná, takže sa mi nepodarilo natočiť celý výlet, ale aspoň vám ukážem zábery, ktoré sa mi podarilo zachytiť. Takže aj v takomto upršanom počasí sme na motorke a ideme za dobrodružstvami. Lebo toto, čo vidíte, tieto mraky, alebo keď iba vidíte úplne zaťahnutú oblohu a počujete veľké hromy, blesky, to nič neznamená. Nemusí vôbec sprchnúť a stále je teplo. Filipíny. Neviem, sa idem iba takto povoziť po niektorých dedinkách, po niektorých odbočkách, kde som ešte nebol. Idem to tu preskúmať a uvidíme, aký je okolitý život. A už nám kúsok prší, ale nám to je jedno! Tak škoda, že teraz som to nenatáčal, akurát prešla okolo mňa motorka, na ktorej boli asi 4 dievčatá a všetky aloha a kričali. A práve takéto zábery by som vám chcel ukázať neskôr, že ak nás tu vnímajú dievčatá a ženy, že vidíte. A tu už dostávam pozdravy. Dievčatá na mňa kričia. That's life! Takže prišiel som tu k nejakému kostolíku na okraj nejakej dedinky, kde je rieka. A ak môžete vidieť, majú tu veľa lodiek. A celý tento chodník je popri tej rieke nejak. A dedinka sa potom rozprestiera do vnútrozemia. Tu majú normálne takto kohúty nejak v rade. Neviem, či to je cvičisko, alebo každý má svoj osobný priestor. Neviem, jeden tam je dokonca v klietke.
Filipínci dosť obľúbujú zápasy kohútie, čiže možno sú chovaní na to, povedzte mi. A presne touto uličkou sme teraz prešli. Ako je to tu všetko dosť zaujímavé. Úplne všade popri uličkách majú vlastne domy. S prístupom k tejto rieke. Asi na ktorej je dedina závislá a chytajú tu zrejme asi ryby. Tu je asi miestna škola alebo škôlka, niečo také. Tá cesta je úplne rozbitá. A trase sa mi celá motorka. A neviem ani kam idem. Hello. A neviem, či tu vôbec viem prejsť. Lebo tu už to zachádza do nejakej džungle. Takže ja sa asi otočím. A pôjdem inokadiaľ. Tak sa ozveme za chvíľku. Takže ideme naspäť. Z tejto dedinky. Tu je Serum Elementary School, tu je vlastne vchod do tej školy. Dôležité je tu teraz nezraziť tohto pejska. Tu je kúsok taký krajší domček, asi tu býva niekto bohatší. Lebo nie sú to čisto iba takíto chatrče, ako žijú tu väčšina ľudí, dokonca drevených. Pôjdeme ďalej takto po hlavnej ceste. Vidíte, že niekto býva úplne v takých drevených chatrčiach tu. Alebo v domčekoch, ktoré sú iba stehál a nemajú žiadnu omietku, ani nie sú vymalované. Alebo v takých bambusových prístrežkoch, alebo niektorí sú dokonca takých plecháčov, čo sú tie plechové, vlnkovité, neviem ako to nazvať, také plechy. Kameru mám nastavenú na 1.9x, neviem prečo, kurňa. Vôbec to nemám potom. Tak, ja sa vám ospravedlňujem. Teraz to bude už lepší záber na viacej, na väčší, širší záber. Ja som to mal kúsok priblížené, neviem, či sa mi to stalo počas jazdy, tak som potreboval pomoc druhou rukou, tak som si pridržal kameru aj rukoveď motorky a vtedy som to nejak prestavil, alebo som to mal už zapnuté od začiatku, takže neviem. Vidíte, že proste ľudia tuto na Filipínach žijú v rôznych podmienkach ale vidíte, že tí ľudia sa usmievajú, aj keď majú málo a sú pracovití. Každý niečo robí, každý s niečím podniká. Hello! Hello. Každý niečo robí, každý snaží sa otvoriť nejaký obchodík alebo niečo robiť a nejak si privyrobiť. Sú pracovití tí ľudia, vďační a aj z mála vedia dať človeku druhému. A ten úsmev, keby my ďaleko toho máme viacej, a stále sme zamračení, nahnevaní, otrávení. Možno aj toxickí. Neviem, kam nás zavedie táto cesta, ale dúfam, že nájdeme niečo zaujímavé. Takže ja to na chvíľu vypnem, pôjdem kus rýchlejšie a keď niečo uvidím zaujímavé, tak to zapneme a pozrieme sa na to. Obloha, ak vidíte, je úplne zatiahnutá, šedá. Tam je síce kúsok modrej oblohy, ak vidíte, ale stále je teplo a nič to neznamená, hej. Či bude pršať, či nebude pršať, to nikto nevie. Niekedy predpovede sú, že celý týždeň budú búrky a furt bude pršať a tak a celý týždeň nič.
Čiže tu sa nemôžete riadiť žiadnou predpoveďou. Žiadnou. Tu nikto nevie nič. A niekedy tie dažde prídu proste iba, že na chvíľku, na pár sekúnd to sprchne. Príde na pár sekúnd úplný lejak, brrr, a za 30 sekúnd je preč. A slnko. Je to veľmi zaujímavé, toto podnebie. A niekedy čistá obloha, ani mráčik a prší. Vidíte, niekto má postavené pekné domčeky a niekto proste posplátané kadečím, kadejak. Tu sa ľudia neunúvajú s omietkou, s vymalovaním. Obchodík, drevený, všade na každom kroku. Prístrežky. Tak ja sa vám ozvem neskôr. Domov som sa vrátil až večer. Narýchlo som si prepravil kuracie mäso s kapiou a párkami, najedol sa a išiel spať. Na druhý deň v stredu 24. som musel vyprázdniť kameru, aby som mohol pokračovať v natáčaní. Kopírovanie všetkých súborov trvalo doslova celú večnosť. Potom som ich triedil podľa toho, kde boli natočené, aké zábery plánujem použiť. Skrátka, aby som v tom všetkom mal poriadok. A neskôr sa mi s nimi lepšie pracovalo. Popri tom som dal prať, upratal izbu a pripravil si pečené bravčové koleno, ktoré mi vystačilo ako jedlo na celý deň. Vo štvrtok 25. som si pripravil pečenú rybu s pečenými zemiakmi, cibulou, kapiou, paradajkami a cuketou. Celý deň sa niesol v pokojnej atmosfére, rozprával som sa s bratmi, okúpali sme sa v bazéne a väčšinu dňa som sa venoval príprave ďalšieho vlogu.